Je tu ďalší diel série Rondo Quiz, mám 5 životov, 10 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Do striebornej úrovne mi chýba iba 67 bodov. Ktorý z Čechov je nositeľ Nobelovej ceny za mier? Možno, že Havel alebo nikto. Ichtyológia, to je veda o rybách. Brixen Borovský, druhý prezident Beneš, syn SN. Táto ryba z tohto nie, táto z tohto nie. Táto s touto, áno, jedna, nie, dve, tri. Najstarší most je v Písku. Krištof Richard Krajčo. Trikrát 10 úloh, to by som chcel. Románsky jazyk je rumunčina. Greenhorns, to boli zelenáči. M-ko je 1000. Dobre. Naši furianti. Stroupežnický. O 10, nie, o 20, o 26, 10, 26, 32, takže naraz po 6, 38, 44, 167. No 58 krát 1. Nie, je to na delenie. 58 deleno 1 je 58. 5 fľašky. Plast, nie. Čo sa nepoužíva v kuchyni. Kladivo. Červené srpen záži. Sú to prvé písmeno mesiacov, Francúzsko, Paríž. 85. Alain Prost. Aliaška patrí USA. Najväčšie číslo, keď presunieme dve zápalky. 100 môžeme urobiť osmičku. 8 1 1 0 8. 8 3 jednotky, tam budú iba dve. Môžem dostať 3 jednotky pod tom. Toto presuniem, no 3 jednotky z toho neurobím. Osmička, 2 jednotky, 0 osmička. 5ka. A tie dve sa musia niekde presunúť. 5ka, 3 jednotky, 0,08, to mi vyzerá byť najväčšie. Lebo keď prebiem osmičku, tie jednotky tam nebudú. Francúzsko, Anglicko, storočná vojna.
staré povesti české. Štvorec, štvorec a dva trojuholníky. Štvorec, trojuholník, štvorec, trojuholník. Že by nie ten prvý? Štvorec, trojuholník, štvorec, trojuholník. Jednotka. Prvý diel, spoločenstvo prstenov. Kráľovská čelenka, rovnaký idem týkadla nie, tá ženotka nie, teraz ideme na nohy, noh je 2, 4, 5, 3, 5, 5, takže ani dvojka nie, ani trojka nie, zostáva 4, 5, 6, ani 5 nie, zostáva 4, 6, 6. 27, 8. To tam už je chyba. 9 krát 2 je 18. Súčin je rovnaký všade. Mravec 6. Pavúk 8. Roket. Mýval. Alebo vačica. Mýval. Mýval. Dům, hradisko, alebo dedinu, hradisko, opidum je hradisko. Ešte mám stále trojnásobok, mám. More, Laptevo, Severný Ladový, Bután, Ázia. Co viem, že je 3, E je 5, 5 krát 3 je 15, a 15 je, 13 je M, 14 je N, 15 je O. Bude to tak, násobenie. 4 krát 5 je 20. Tak mi to vyšlo 15.